Zhrnula som 20 bodov, ktoré používa Joanna vo svojich projektoch a ktorými sa riadia interiéroví dizajnéri, ktorí v tomto štýle navrhujú či už malé apartmány alebo veľké farmárske domy. Bod číslo 6 vám odporúča: používajte zaujímavé dekorácie a zeleň. Ako vo všetkých interiérových štýloch, aj vo vytváraní atmosféry v modernom vidieckom americkom štýle sú dekorácie jedným zo stavebných prvkov. Dizajn tohto štýlu je definovaný ako praktický a pohodlný, s ľahko dostupnými materiálmi a neutrálnymi farbami. No aby ste do priestoru vniesli určitú mäkkosť a pohodlie, je vhodné zakomponovať aj dekoračné prvky. Joanna vo svojich projektoch používa knihy ako v podstate lacnú dekoráciu a vďaka nim pridáva do priestoru vizuálny dojem.